Takže čus. Dneska si zahráme GTA 5. Dnes si zahráme GTA 5, ako vždy. Takže už som to tu asi iba toto. Sa môžeme vrhnúť na to. Prison into racing, OK. To ti tu dáva first prison, nie? Poď. Tam. Hovorím. Čakajte, tak. Ježiši, starobili mobil. Haló? Ježiš, bomba. Ej! Poď. To je. Poď. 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 Ježiši, jak som sa zlakol. Aha. Yes. Shut the fuck. Oh. Can. Aha, toto je takto vychytané. Ty kokos. Poď. Ide prestrelka. Ide prestrelka, už to presne vidím. Som to videl. Náš Trevor. Náš Trevor. To je náš Trevor. To je náš Trevor. Vidíte, hrám to na PS-ku. Objednal som si to cez internet. Ježiš, som najväčší killer s touto našou devinkou, ne? Som si všimol, že keď takoho zabijem, tak toto sa mi urozí taký keby kryžík. Vidíte? To som ho presne nezabil, ale pozrite. Vidíte? Wow, Michal. Ale fejkový Michal. Som pozeral trailer GTAčka. Raz som ho pozeral, no. Ale fakt, ja som vyzeral. To je teraz neklam. Ty kámo, ale však tu sú. A prečo nemá tú schopnosť? Čo mal mať? Lebo Franklin mal takú schopnosť. Spomalenie času. Asi. Lebo som pozeral videa a presne neviem, ako to skončí. Lebo nepozeral celé video, takže viete jak. Určite na kanále Raskin TV. Shut.
napíšte v komentáru, či chcete z GTAčka viacej sérií. Určite urobím viacej, nebojte sa ničoho. Nič. Ježiši Mariška. Však ho, Jajuse je mŕtvý, aké? Rudendorf. S týmto. Je OK. What? Jak ten Trevor, ty kakos. Headshot. Oh, prečo ne? R2. OK. Čím budeš tým? OK. Mám to. A s týmto dávam first person. Dobre. Ak som dal tu jenaný. Čakaj. To je neviadný pán Boh. Máme väčší problém. Hovoril som presne o tom, že máme menší problémus. Jaké pekná, ne? Kokos, jaké pekná, zrazu on... Ups. Trošku maličký problémiček. To je ten Cheng, ne? Nie. Ježiši, fejkový Michal, sorry. Ty fake, si to zaslúžiš. Ježiši, už mi bliká ovládač! Polic! Ježiši, serem na police. Aha. To je asi že jednoduché, ne? Nože chochote, ne? Trevor je úplne king, ne? On dokáže prebehnúť aj 5 km za hodinu. Ne. Pozrite si naše kino. To bol David, nie? Ten. To sa tak podobá na Davida Westona. Či? Asi nie. Rockstar Game Present. Pozrite si. Michal, ne, hovoril som, že ten debil bol fejkový Michal. Ale tento tuto vám predstavujem najväčšieho kinga Michala na svete. No dobre, už ma to nebaví. Počúvať Grand Theft Auto 5. Takže tu máme krátky začiatok. Je to vlastne GTA o tom, ako spočíva život v Los Santos, teda s prepáčením v Los Angeles. A za Austrii sa to beha. Ježi, no. Ticho, však buď ticho, ne, čo dupeš. Teraz si zoberieme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, alebo
Ententičky, ententičky, dva spendičky. Budeš biele? Prečo to není žlté? Ideme. Brr, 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 brr. Right up here, homie. Nehuč tu. Konečne mám tú dobrú schopnosť. Ježiš. My to máme ísť ako za ním. Ako za mnou ide. Dušu. On ide jak ty kokos, jak Formula 1 na 8 triase. Ejha. Si napíšte do komentárov, či chcete z GTAčka vyjaviť série, je to populárna hra. No aspoň si myslím. A vlastne spočíva tom. Ona si to nezavrie hubu, ani keby bola, keby to ty kokos. No. Tišibe. Však to je zákonom chránená rampa. Ježiši, ešte sa mi tam dá preč, toto ne. Kokos, ešte horšie prídeš. OK, handbrake. Ty! Tak toto som vychyt. OK, používam tú schopnosť a veľmi často. Kokos to jako, ty kokos. Shut. On to riadi jak neviem čo. Oh shit. Nie, ja viem, že to dopadne zle. Ja viem, že to dopadne zle. A ne? Ne. Aj do riti. Krátky uzáver našeho štúdia. Štúdia, ne? Áno, štúdia. No? Áno, štúdia proste. Štrudla, ne? Krátky uzáver našeho štúdia. Ja to budem hovoriť štúdia. Krátky uzáver našeho štúdia a je to Raskin Studio TV. Sam, ty kokos, to čo bolo? To mám na nekonečnú tú schopnosť, ne? No, to teda nie je na nekonečnú, ale... Joj, to tak je, Ježišku, Marišku. Ježiši, kto fajčil tú Marišku? Smrdí to tu. Od Marišku. Nehovor mi, že to je tá hrozná misia. Áno je. Ježiši, Marišku. Však budí, cúvam. What? Jaj, to si zapínam tie ty kokos primitívne svetlo, že? Kokos neviem na čo sú tie ráno, ale nevadí. OK. Ježiši, chod, ty šunka pomalá. Vidíš, že som do teba kvôli tebe narazil. Ježiši. Vidíš, som prvý. Vypal. Kámo, pozrite, jaké má ciciste a jaké mám ja. No. Ne. Ty kokos. Za 5 centy. A po tejto myši, lebo ty kokos, ja nechcem... Aj, do riti. Trošilinku buračka tuto. Ježi. Ja si tu vypnem tú onu. Lebo ty kokos ma to sere.
No ja si to dám potom. Zavrieš? Nepoužijem cheaty. Náhodou na očítovanie hviezd. Za mnou políš. A za mnou políš. Čus. Teda. Idem v protismere. Jani si ma Som to musel urobiť, lebo ma to sralo. Som skoro dostal toho infarkt 1. stupňa. Z tej hudby teda, jak hovoria, tí kokosák ich to mali naučiť aj v škôlke, ne? Ježiši, ja neviem riadiť. Ešte Ježiši Maria, i Ducha Svätého, ktorý si sa zrodil na nebe. Asi možno, ak sa to tak. Bam, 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 bam. Oh no. Nemám problém. Nahráme 16 minút. Prečo ne? Keď to je taký maličký speciál. OK. Nechceš deliť? Nechcem, alebo daj mi delete teda, no delete. Čokoládové, hrozienkové alebo orieškové? To. Hrozienkové? To je... Ukáž? Čak hrozienkové tu je napísané. Tak daj. Hrozienkové? Alebo čokoládové? Tak radšej čokoládové. Alebo orieškové? No radšej čokoládové, pre istotu. No. Oh shit. Čo je to oh shit? Diváci ma mama nevie, čo je oh shit, no tak jej to napíšte do dokumentárov, OK? Deli. Chceš dať tu do školy orieškové? Dám ti ho? No. I koľko za mňa Schumacher to nevie. Jop, som tu. Čakám od vás, že máme pomôžete, čo je to outfit. Hej? Diváci ti pomôžu? Dobre, ale pozri. Počkaj. Som na slobode. Sloboda. Oh, scheiß. Mama? Diváci ti pomôžu, to je oh shit, hej? Už si vás čakám, že to mám napíšete. Ak to nevidím, tak si to preložte na prekladači. OK, môžeme pokračovať. Krátko reklama. Maličká. OK, bude asi koniec, lebo to nahrávam pomaly 19 minút. OK. Nechám tuto... vidíte, či? Ešte pokračuje tá misia. Aha. A tak to ešte nekončí. Naše Raskin Studio TV. Čau Simeonko, Jimmy. A Lamar. Dobre vymyslel. Je.
ja som to tak vymyslela, že to mám na Sonicu, také trio, ne? A tam som položil mobil a som tak nahral teraz, dobre, že? Si slepý. Asi. OK, bude asi koniec. Sa mi zdá. Tak. Inak to čokoládu... Mami, zajtra mi kúpiš čokoládovú deli. Ešte. 2 mi môžeš kúpiť. 2 ukazujem. Vidíte, 2. No. Ešte ten jeden prst tam. Je skovatý. Ježiši, to musíme jesť, že provizorne do garáže. What? OK. Som 50. Vajnu. OK, takže. Už to budeme končiť, takže dúfam, že sa vám asi možno videjko páčilo. Určite nám dajte like alebo odber. A taký, možno prídete pridať taký koment. A ak chcete ďalšie video napíšte do komentárov. Alebo nemusíte môžete dať iba 10 alebo 6 like, alebo 5 lajkov, keď chcete ďalšie video. Od Raskin Studia TV. What? Ježiši. OK. Chceli od videjko ďalšieho, tak určite napíšte komentárov. No to bude také menšie ako tutoriálik. Alebo ak chcete, tak napíšte komentárov, či chcete na túto plochu na PS-ku ako tutoriál, jak si to tam dať, hej? Jak si to napíšte do komentárov, že tutoriál iba. No a vlastne pre tento let's play bude to asi všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, si dáte like, odber, môžete pridať k tomu taký koment. Určite si ma môžete pridať na PS-ku, volám sa môj je Juraj Ďurta. Sice, no teraz som si to odhalil moje meno, no. Sorry, no, akože nebajte, že ja sa tak volám. Ja sa volám úplne inak, hej? Takže si to neberte odo mňa, že ja sa tak volám. Čiže si ma môžete pridať na PS-ku, sa volám Juri Ďurta s takýmto pekným foto. Tak ma prosím... Ježiš. Chcete tutoriál, napíšte do komentárov, chcete video, dajte 5 lajkov, OK? Určite napíšte do komentárov, aké hry ešte budem točiť. Ešte tu mám veľa her. Farming Simulator 2015, toto je deblina, to si môžeme hneď vymazať. Yep, delete. OK. Vlastne som to hral len jeden posratil. Však viete. Basketball, World of Tanks, FIFA 16, toto je tiež deblina. Pomaly 25 minút. Minecraft, FIFA 15, to si tam nechám. Vlastne, OK.
To bude asi pre tento diel všetko. Dajte like. Ježiš. Odber, dá taký koment. Takže čus.